Ahoj ľudia, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu z Multi-MC, vďaka ktorému budete môcť hrať ten VMagica modpack. Ja už ho tu mám nachystaný, aj link v popisku budete mať, takže to nič. Takže pustíme si nový Google Chrome. Neviem prečo mi tu mám seznam CZ, ale to je jedno. No, zase to isté. No takže napíšete si do Google Multi-MC download. Vidíte, ja už to tu mám a otvoríte si, počkať, sa mi zdá toto, áno toto, to prvé hneď a tam si nájdete, že download Multi-MC. Ja to nebudem znova sťahovať, ale len ukážem a tuto dole máte, že download Multi-MC, nabehne vám, nie ešte nabehne, dáte potom Windows, tak, a nabehne vám Adobe. Odpočkajte, kým vám odpočíta tých 5 sekúnd, potom dáte skip add a stiahnete si to. Keď sa vám to stiahne, si stiahnete potom ten modpack, ktorý ja nebudem už stiahovať, budete ten link mať v popisku a ja ten link v popisku sa mi zdá, že nemám. No, to je jedno, tak nekúkneme, kašleme na to. Budete mať v popisku, takže to sa nemusíte báť, si ho stiahnete. Dáte si ho takto pekne na pracovnú plochu, ak sa čudujete, že prečo mám to takú prázdnu pracovnú plochu, lebo ja som momentálne na počítači a nie na notebooku. Takže ja už mám ten Multi-MC tu nachystaný, no a normálne si otvoríte buď toto Instacast, ale v prvom rade otvoríte Multi-MC, dáte tento papierik, to je vlastne ako keby vytvorenie nového Minecraftu, alebo ako to mám nazvať. Tu budete mať úplne pomaly skoro všetky verzie, dáte si verzia 1.5.1, dáte OK, dáte si názov, to je jedno, aký to už je vaša vec. Potom jednoducho skopírujete, čo budete mať v tom VMagica modpack, iba toto, ten návod to nie, dáte Ctrl+C, alebo keď už tak pre tých nešikovnejších kopírovať, a dáte toto Instacast, otvoríte VMagica modpack, to už ako ste si to vynazvali, a dáte Ctrl+V, alebo už lepšie poviem prilepiť pre tých, čo sú takí nešikovnejší, a to by vám vlastne malo nabehnúť toto. Vidíte, dáte vykonať akciu pre hente nájdené položky, dáte áno, ja to nebudem dávať. A to je vlastne všetko, už si len toto spustíte. Tí, čo nemajú originálny Minecraft, tak pustíte to normálne, dáte play offline, a tí, čo majú originál, tak tu si dáte, povedzme ako má men, tak dáte men97, alebo Gogoman TV, alebo proste nejaké také mená a heslo. Ja ešte nemám originálny Minecraft, ja si ho idem kúpiť približne tak za mesiac, takže to zatiaľ bude v pohode, aj bez toho to ide, takže a to je vlastne tak všetko. Takže ak sa vám tento tutoriál ľúbil a pomohlo vám to, tak dajte like. Ak sa vám to nelúbilo a nepomohlo vám to, práve že vám to ešte niečo spôsobilo, tak dajte dislike a napíšte do komentov. Ak nemáte odo mňa odber, dajte mi odber. Ak nemáte u výcvika odber, tak dajte mu odber, lebo on je tvorcom tohto modpacku. No a to je vlastne všetko, takže zatiaľ čau.